Tak priatelia, dnes je 17. november a rozhodol som sa, že upravím ešte raz tieto fotky, lebo tam boli asi 5 takých zvláštnych. Tak som ich vymazal a hovorím si, urobím tu takýto hudobný doprovod k tomu. Čiže vzniklo to v starom háji v Petržalke, snaha ukázať, že sa dá aj kresliť v prírode, relaxovať, trošku viac sa zamerať a aj z odpadu, ktorý nazbierame, toto je údolie Vidrice, ale Karpaty, takže nie je to len starý háj v Petržalke. To je galéria kontajner a zase je Vidrica. No dá sa tvoriť aj nejaké kompozície, zátišia z odpadu, urobiť si peknú fotku, vyzbierať to. To je nejakých 100 kg alebo čo som našiel v starom háji a teda toto je nejaký dravec, zase starý háj. Skladka vyčistená v apríli roku 2021. No a teda dám pesničku alebo dve, čo sa robila v OZ Presadíme, dám na začiatok Džungľuraj. Na hladine vlny v kruhu privoláva úsmev duhu. Rozbehnuté kvapky mútia v tvare srdca rozhodnutia. Ako hrdla labutí dvoch pri draždiaku kráska divoch. Symbióza, identita, miesto, vernosť, láska, žitá. Engerau, kráska, džungľuraj, nežne ma láskaj, opantaj. V betóne kvitne lužný háj, na zemi miesto, veru naj. Z druhej strany Dunaj a most, so spomienkou na minulosť, na marhule chodia z lásky, volajú ich ananásky. Sorta vachal aj kečke med, na perách máš sladučký med, rozvoniava v strede leta, tradíciou chvíľa spätá, na hraniciach kríže biele, na tabulkách mená celé, na nebe salva nedoletí, na dvore sa hrajú deti, engerau kráska, džungľuraj. Nežne ma láskaj, opantaj, betón kvitne, lužný haj, na zemi miesto, veru naj. Z polnej cesty smerom na berg, bunker BS-8 záber, na bicykli do Rakúska, sloboda cink okolieská. Života príchuť spomínam, preliesky detstva dozrievam. Kapucní peste otváram, grafity v tráve, voľnosť mám, voľnosť mám. Čiže pieseň je taká, že oral histórii, aby sme si pripomenuli, našli identitu, čo je vlastne opak anonymity, a tým boli trošku zodpovednejší. Tieto kamene, to je tiež použitie GPS značiek, vypalený vrak po asistencii našej samosprávy v chránenej krajinnej oblasti Dunajské Luhy. Čiže snaha je, ale ako sa hovorí, demokraciu máme a už len nájsť demokratov, hej, aby sme nenaražali na hluché uši.
A čo sa skrývalo v sáčku, vyplavenom v starom háji, tak bola tam aj knižka o úspešnej žene. To sú také kompozície.